všade máme. No, to je popič. Idem, musím ísť. Dobre, v pohode. Áno, však ukážem potom video. Ukážem. No ja tu mám už 50 videí. Však počkajte a potom vám to ukážem. Povedz aj Paťke, vieš. Dobre. Dobre. Ahoj. Točím, to je to na... Aj natáčať zároveň. Ja to zoberiem, ja takú otočku spravím. Dobre, to je tu. Aj zima je. A teplo, áno. Tak fúka dosť také, chlad. Nie, v pohode, zatiaľ sa to dá vydržať. Tak z tepla, vieš, tam bolo extrémne teplo a tu je, vieš, to je, im sa telo. Lebo môže skápať ten kokot jebnutý. Lebo nebol v dobrom stave, vieš, to stúplo mu to pivo do kybu. A však to pivo pil ráno, už dávno. No, vtedy nemá nič, ja som mu dal 20 €, dal mi 10. Čo si kúpil za to? Neviem. Píla. Ty si mu kúpil jesť, ne? Áno. No. A odtedy má 10 €, čo si myslíš, že čo si kúpil za tých 10 €? Môže byť, ja. No, veď to ti To hovorím. už...